Dobrý den, moje jméno je Pavlína Kolínová a vítám vás v odborném fóru. V dnešním příspěvku se budeme věnovat veřejným knihovnám a jejich vzdělávací roli a také tomu, jak podporují kreativitu uživatelů knihoven a jejich návštěvníků. Mám radost, že dnes se s námi o své zkušenosti podělí kolegové ze Slovenska a v tuto chvíli už tady vítám Davida Baranka z Centra vědecko-technických informací v Bratislavě a jeho dvě kolegyně z krajských knihoven v Nitře a ve Zvoleně. Já už ti teď, Davide, předávám slovo a ještě jednou dobrý den. Ďakujem za privítanie, dobrý deň. Takže ešte raz, moje meno je David Baranko a dneska si povieme niečo o digitálnom vzdelávaní v knižniciach a kreatívnych dielniach, tzv. Makerspaceoch a o tom, ako to robíme na Slovensku, konkrétne o našom projekte Smart Labov. Na úvod by som len teda niečo povedal o nás. Ja teda pracujem v Centre vedecko-technických informácií. Sme ako keby taký ekvivalent NTK v Praze, čiže Národný technický knihovný. A v rámci tejto inštitúcie konkrétne robím v sekcii Národná vedecká knižnica. A v podstate začal by som najprv možno nejakým teoretickým úvodom, keďže je to nejaké odborné fórum, tak poviem možno niečo teoretické o digitálnom vzdelávaní a trendoch v knižniciach a následne si predstavíme Smart Laby, čo to je, ako fungujú, prečo to vzniklo a potom vlastne predám slovo už mojim kolegyniam, pani Sitášovej a pani Výbohovej, ktoré sú tu vlastne priamo z krajských knižníc, ktoré Smart Laby prevádzkujú a tie vám povedia už priamo z praxe, ako vlastne takéto kreatívno-vzdelávacie priestory v knižniciach fungujú. No a na úvod teda možno taká otázka, že čím je dnes knižnica, alebo čo dneska v roku 2025 predstavuje knižnica. Tu sú spísané možno nejaké spoločenské faktory pre zmeny v knižniciach, ktoré my nejako evidujeme alebo identifikujeme už zo pár rokov. Sami to vidíte, že žijeme v takom turbulentnom svete a doba rýchlo napreduje a všetko toto má vplyv aj na samotné fungovanie knižníc. Čiže od trendov zdieľanej ekonomiky, od energetickej krízy, umelá inteligencia, veľmi pre knižnice je dôležitá téma aj dezinformácia, demokracia. A všetky tieto faktory my, ako v Centre vedecko-technických informácií, bereme ako také príležitosti na to, aby sme priniesli niečo nové. A dobrá správa je, ako tu uvádzam, že nie je potrebné vymýšľať koleso, ale stačí sa možno inšpirovať v knižniciach v zahraničí a prenášať dobré know-how sem ku nám, buď do Česka alebo na Slovensko. A taktiež teda, to už je možno klíše, že knižnice už dávno neslúžia len na požičiavanie kníh, ale v podstate mali by ako keby výjsť alebo vykročiť v ústrety týmto zmenám a knižnice, ktoré sa neprispôsobia, riskujú stratu nejakej svojej relevancie. Tým, že som spomenul možno inšpirovať sa v zahraničí, mám tu možno aj nejaké teoretické východiska, určite možno, alebo verím, že väčšina z vás počula o IFLE, čo je Medzinárodná federácia knižníc. Je to teda najväčšia knihovnícka organizácia na svete, ktorá v roku 2024 vydala takú nie hrubú, ale dosť obsiahly dokument, ktorý sa volá Trend Report. A v týchto trendoch reportujú asi takých 7 najväčších oblastí, ktoré majú aktuálne vplyv na fungovanie knižníc. Sú to oblasti od umelej inteligencie alebo potreby spájania komunít a podobne. Ak vás to zaujíma, samozrejme môžete si to pozrieť. Ja myslím, že je to určite vhodné pre každého, kto sa venuje knihovníctvu. Ale ja som si z týchto trendov, ku každým týmto trendom je potom napísaný aj nejaký zaujímavý scenár do budúcna, že ako by vyzerala knižnica v roku 2035. Ja som si tu vybral taký jeden, ktorý možno najviac ako keby reflektuje naše aktivity. A jeden z takých scenárov z roku 2020-2035 je knižnica ako tzv. Live Hub. Môžeme to nazvať ako možno nejaké živé miesto.
No a ako vidíte, vlastne knižnice sú o 10 rokov takými dynamickými centrami, ktoré integrujú nielen technológie, ale aj tie komunity a celoživotné vzdelávanie. A to je presne o čo sa my snažíme, aby tie knižnice boli otvorené miesta pre všetkých, kde sa bude vzdelávať a kde ľudia nájdú nielen najnovšie technológie, ale aj tie sociálne interakcie, ktoré čím ďalej tým viac ako keby medzi ľuďmi klesajú. Čiže toto je niečo, možno nejaký taký cieľ, ktorý by sme tiež radi dosiahli. A zároveň na základe čoho my ako keby snažíme robiť naše projekty a aktivity aj Americká asociácia knižníc, ktorá má tzv. Centrum pre budúcnosť knižníc, taktiež to nájdete na ich web stránke. No a toto Centrum pre budúcnosť knižníc identifikuje rôzne trendy, ku každému trendu sú popisy, ale nielen popisy, ale aj už príklady z praxe, ako to robia konkrétne knižnice. Ja som tu vybral len zo pár trendov, ktoré sú možno také najviac technologické, možno najviac sci-fi pre fungovanie knižníc. Ako vidíte, sú tu aj dróny napríklad, keďže dróny je teda predikcia, že budú možno niekedy v budúcnosti aj doručovať knihy alebo podobne. Čiže toto sú taktiež nejaké ako keby trendy, na ktoré my nazeráme a snažíme sa robiť tieto aktivity u nás na Slovensku v našich smart laboch. No a na základe týchto trendov, ale aj praxe, ja by som si dovolil možno úplne, že najjednoduchšiu definíciu knižnice dneska povedať, že knižnica je tretie miesto. A ja myslím, že možno ste to počuli, že čo to znamená to tretie miesto. Tak prvé miesto je váš domov, kde trávite väčšinu času. Druhé miesto je vaša práca, kde trávite asi možno veľkú časť toho času po trávení času doma. No a tretie miesto je práve knižnica, ktorá má predstavovať nejakú takú tú verejnú obývačku a nejakú komunitnú ako keby dielňu, alebo komunitný priestor, kde môžete tráviť čas mimo práce a domova. To znamená, že v tej knižnici môžete ako keby nielen tráviť svoj voľný čas, ale aj sa vzdelávať, alebo proste ísť za kultúrou a podobne. Čiže takto my ponímame knižnicu v súčasnosti. No a vlastne ako Národná vedecká knižnica sa vlastne zameriavame hlavne na vedecké a technické odbory a preto vlastne identifikujeme dva trendy čítania, teda dva trendy ako keby alebo dva javy v spoločnosti. A to je vlastne klesajúci trend čítania. Aspoň u nás na Slovensku to ukazujú štatistiky, že čím ďalej, tým menej ľudí číta a navštevuje knižnice a zároveň je nízky záujem v STEM oblasti, to znamená vedu, techniku, inžinierstvo a matematiku. No a tieto dva javy spoločnosti sa my snažíme možno troška ako keby zmeniť alebo ovplyvniť k lepšiemu. A nielen teda tými trendami, ktoré som vám spomenul teraz, ale aj spolupracujú s zahraničnými knižnicami, čiže tu sú nejaké možno takí partneri, s ktorými sme najviac spolupracovali za posledné roky. Vidíte, že je tu aj Národná knihovna, Mestská knihovna, Moravská zemská knihovna, ale aj zahraničné univerzity, ako je University of California v San Diego, kde máme dosť silnú spoluprácu a prevádzkujú dosť pokročilý tzv. Makerspace, teda kreatívno-technologickú dielňu. No a v podstate, ako sme my začali, je, že už v roku 2014 sme začali prevádzkovať kreatívnu dielňu FabLab. Fabrication Laboratory, je to vlastne medzinárodná sieť kreatívnych dielní určených pre verejnosť, kde sa nachádzajú lasery, frézy a podobné vybavenie. No a potom, ako sme túto dielňu prevádzkovali, začali sa nabalovať na to viac také vzdelávacie aktivity. A v roku 2021 sme začali podporovať takéto vzdelávanie a kreatívne technológie v knižniciach na celom Slovensku pod takým názvom Knižnice pre Slovensko. No našim cieľom bolo vlastne to naše know-how posúvať do knižníc a podporovať budovanie kreatívno-vzdelávacích dielní v knižniciach na celom Slovensku. Snažili sme sa hľadať nejakú podporu alebo možno nejaký projekt a preto sme radi, že nám vyšli Smart Laby, ktoré vlastne, ako vidíte, tento rok sa otvorili. No a nám sa podarilo práve takýchto vzdelávaco-kreatívnych priestorov otvoriť až v 50 knižniciach.
Takže ja by som teraz možno, ešte sa teda vrátim k tým knižniciam, a že prečo práve knižnice? My sa v našej praxi často stretávame s otázkami, keď oslovujeme potenciálnych partnerov, sponzorov, ktorí nie sú z oblasti knihovníctva, že prečo práve knižnice a čo má vlastne nejaký priestor, kde sú police s knihami spoločný s takýmto vzdelávaním, tak vlastne stále sa stretávame s s takým tým nazeraním na knižnice, ktoré si pamätáme my všetci možno z nášho detstva, z minulosti. A množstvo ešte, aspoň u nás na Slovensku, ľudí nevie, že teda tá knižnica už dneska robí troška iné veci. A je tam obrovský prienik, hlavne čo som už spomínal na začiatku, tá komunita, ten komunitný charakter knižníc, tá otvorenosť, zdieľanie vecí, požičiavanie kníh má obrovský presah aj na vlastne také tie kreatívne zdieľanie. To znamená, ako vidíte aj tu na, na slajde, tá kreatívna dielňa a knižnica majú obrovský vlastne prienik. Dokonca ja tvrdím napríklad, že nejaká 3D tlač alebo 3D tlačiareň je vlastne ako keby taká reprografická služba knižnice. Tá knižnica ponúka bežne tlač, skenovanie, no a 3D tlač je už len nejaké prirodzené ďalšie rozširovanie. No a teraz by som prešiel k samotnému projektu Smart Labov. Čo to je, prečo vznikli a o čo vlastne ide. A my ako Centrum vedecko-technických informácií sme priamo riadená inštitúcia ministerstvom školstva. To znamená, že ako štátna inštitúcia máme možnosť pripomienkovať rôzne strategické dokumenty a jedným z takýchto strategických dokumentov, ako vidíte, je Národná stratégia pre výskum, vývoj a inovácie. Táto stratégia je zameraná čisto na vedu, výskum, avšak my sme si tam dovolili doplniť také opatrenie, ktoré by sa zameralo na knižnice. Ak vás to konkrétne zaujíma, je tu uvedený aj konkrétny bod akčného plánu. No a v podstate chceli sme zriadiť také v rámci opatrenia na popularizáciu vedy, sme chceli zriadiť takých 50 laboratórií, kde sa bude veda a výskum popularizovať v knižniciach. Nakoniec to bolo schválené, dostali sme na to financie a začali sme v roku 2024. Ale v roku 2024 samozrejme tomu predchádzalo strašne veľa príprav, bolo potrebné pripraviť rôzne zmluvy, obstarávanie toho vybavenia, čiže všetko vlastne také ako keby skryté práce, možno takého byrokratického charakteru by som povedal. No a vlastne tento rok už vlastne môžeme s radosťou oznámiť, že tých 50 Smart Labov je zriadených a otvorených. No a čo je to vlastne ten Smart Lab? Je to priestor pre zážitkové vzdelávanie, podporu kreativity, rozvoj manuálnych aj digitálnych zručností, ale aj popularizáciu vedy a techniky. Čiže je to naozaj priestor, ktorý má široké spektrum zamerania. No a v súlade s národnou stratégiou, ktorú som teraz spomínal, je cieľom Smart Labu zvyšovať záujem o vedu a techniku detí a mládeže. Avšak nie sme limitovaní týmto cieľom, zameriavame sa na širokú verejnosť, na seniorov, proste na každého, kto má záujem uh, objaviť v sebe tú svoju kreativitu a chuť učiť sa nové veci a vzdelávať sa. Keďže vlastne to by malo byť cieľom aj knižníc, že knižnice sú ako keby miestom tisícov rôznych príbehov, každá kniha je brána do nových svetov, takže tak zároveň by tá knižnica mala byť aj takou bránou do nového poznania, do získavania nových zručností a podobne. No, takže, ako som spomínal, tých 50 knižníc predchádzalo tomu dosť veľa rôznych administratívnych úkonov, ako je nákup vybavenia. Že teraz si prejdeme, čo tieto knižnice, akým vybavením disponujú. Toto vybavenie rozdeľujem na dve kategórie. Prvá je výroba a úprava predmetov. No a tu by som rád zdôraznil, že možno ste viacerí z vás boli v nejakom makerspace alebo pokročilej dielne, ale tým, že vlastne my sme sa sústredili na 50 verejných knižníc a z tých 50 verejných knižníc sú častokrát niektoré malé mestské knižnice, kde sú dvaja, traja knihovníci, tak aj to vybavenie muselo byť
určené a prispôsobené týmto menším knižniciam. Čiže nie sú tu žiadne veľké lasery a frézy, ale naopak možno nejaké menšie kompaktné stroje, ktoré v tej knižnici nezaberú veľa miesta. Čiže samozrejme sú aj 3D tlačiareň, verím, že každý z vás sa s ňou stretol. Je to vlastne tlačiareň, kde sa dá proste má neobmedzené možnosti na výrobu rôznych náhradných dielov, ktoré sa nedajú kúpiť, darčeky, dizajn, prototypovanie a podobne. A toto všetko je v súlade s tým trendom knižníc stávať sa tým tretím miestom, stávať sa súčasťou občianskej vybavenosti, kde človek si môže prísť niečo vyrobiť, možno podporiť svoj malý startup a podobne. Čiže tu je nejaké teda zdôvodnenie, prečo práve výroba a úprava predmetov v knižnici tieto proste poskytuje to priestor na realizáciu vlastných projektov, výrobu prototypov, darčekov, propagačných predmetov, výrobu umeleckých diel na rôzne projekty, študenti si môžu vyrábať školské projekty a podobne. No a v kombinácii s tým komunitným charakterom knižnice, ktorá je otvorená cez týždeň od rána do večera, je to proste ideálne miesto práve, aby to bolo v knižnici. Zároveň je dôležité, že sa tým podporuje nejaká miestna výroba, zelená ekonomika, aj remeselná tvorba, tým, že vlastne môžete upravovať svoje predmety, nemusíte kúpať nové a podobne. Ďalšou kategóriou vybavenia sú už tie edukačné pomôcky určené na STEM, to znamená na učenie hlavne programovania. Častokrát sa stretávame, že programovanie je dosť ako keby, ako to povedať, možno strašidelné slovo. Veľakrát to vidím, že tí knihovníci, ale aj dospelí, hoci kto sa programovania zlakne a bojí a budú si mysleť, že budú písať kódy s veľa číslami a s veľa písmenkami. Ale naopak, ako vidíte aj na fotkách, my keď hovoríme o programovaní, tak si to predstavte, že skladáte farebné dielniky a na základe týchto farebných dielikov ten robot urobí nejaký pohyb, tanec, zvuk alebo niečo podobné. A tým vlastne sa snažíme budovať u detí a mládeže algoritmické myslenie, podporovať kreativitu a riešenie problémov vďaka práve týmto edukačným pomôckam, ktoré sú práve na to určené. Čiže mikrobity, verím, že z vás poznáte, ktoré vznikli práve v Británii, kde v Británii má mikrobity každá základná škola, alebo Lego, najnovšie Lego Education Spike Prime, s ktorými sa dá kvalifikovať aj na medzinárodné robotické súťaže, kde všetko je hravé, všetko je intuitívne, ale má to veľký potenciál na to, aby si tie deti stále posúvali vpred až tým pokročilým technikám a podobne. A dôležité je, že ako knižnica toto môže všetko využiť aj na prepojenie s čitateľskou kultúrou a čítaním, keďže napríklad ten robot môže predstavovať nejakú postavu z knihy, prečítame si príbeh, potom ideme programovať toho robotíka, ktorý sa dostane nakoniec, zasa ten príbeh môže dočítať. Čiže naozaj tam aj ako keby priemyk s tým čítaním, knihami a čitateľskou kultúrou, a to je našim cieľom, aby vlastne z tých knižníc neboli čisto technologické dielne, ale stále tie deti si budovali vzťah aj k čítaniu a k knihám. Ako už bolo spomenuté, tu je to vlastne napísané, o čom som hovoril pred chvíľou. Ja by som raz zdôraznil, že tieto aktivity sú vhodné pre dospelých a pre seniorov. Pre dospelých možno ako team buildingy alebo ako podujatia s deťmi. Pre seniorov sú to vhodné aktivity na tréningy pamäti a podobne. Čiže tieto edukačné pomocky majú prienik do elektrotechniky, robotiky, programovania, umelej inteligencie, dá sa to prepojiť s 3D modelovaním a podobne. Ale o tom vám povedia kolegyne potom už priamo, čo teda kolegyne robia vo svojich knižniciach s týmto v praxi. A tak. A hlavne, čo je dôležité, je tá podpora kreativity a riešenia problémov. A hlavne aj tá inklúzia, keďže veľa z tohto vybavenia je dosť finančne nákladných a daná knižnica ich má u seba a školy v meste sa môžu zbiehať práve do tejto knižnice. Tu sú spracované možno nejaké výhody, teda výhody pre verejnosť a výhody pre knižnicu, čo sa týka prevádzky smart labov alebo všeobecne takýchto
vzdelávacích a kreatívnych priestorov. V podstate mnoho z toho som už aj povedal, čiže výhoda pre verejnosť je v podstate jasná a je to prístup k moderným technológiám a novým príležitostiam na vzdelávanie a sebarealizáciu. A čo sa týka knižníc, tak samozrejme je tu potenciál na zvýšenie návštevnosti a záujmu o služby knižnice. Zároveň knižnica získa nové ako keby aktivity a služby, ktorý môže osloviť nové cieľové skupiny, ktoré by možno do knižnice predtým neprišli. Posilnenie imidžu ako inovatívnej knižnice. Taktiež je to nová oblasť, kde môže knižnica získať podporu a granty a podobne. A hlavne je tu veľký potenciál na budovanie komunít, takého toho stretávania sa. Máme napríklad aj akcie, u nás v CVP sme robili akcie špeciálne, kde chodili rodičia, starí rodičia s deťmi. Bolo to čisto zamerané na ten medzigeneračný dialog. Keď vlastne pri týchto aktivitách rieši sa nejaký problém a pracuje pri tom dospelý človek s dieťaťom a je celkom zaujímavé sledovať tie dva svety, ktoré sa spoja a ako spolu interagujú a každý z toho do riešenia problémov dáva niečo z toho svojho. Čo sa týka ako keby umiestnenia tých smart labov, tak samozrejme snažili sme sa, aby boli rovnomerne rozmiestnené po celom Slovensku. S tým, že vlastne my sme knižnice oslovovali od tých najväčších po najmenšie. Niektoré knižnice odmietli, či už z personálnych alebo priestorových kapacít a, a podobne. To znamená, že takto to vyzerá aktuálne, čiže väčšina okresov na Slovensku je práve zastúpená týmito smart labmi a ich zoznam potom si môžete pozrieť aj na internete. No a my na Slovensku teda máme samosprávne kraje, to znamená, že máme 8 krajov a v každom tomto kraji máme tzv. Krajského koordinátora. Je to jedna knižnica, väčšinou krajská knižnica, ktorých zástupkyne sú aj tu, ktoré budú hovoriť po mne, ktorá nám vlastne pomáha s realizáciou tohto projektu v danom kraji. To znamená, že jedna knižnica má tú metodickú ako keby funkciu, dáva, poskytuje konzultácie, pomoc aj tým ostatným knižniciam menším v danom kraji a, a podobne. No a tento rok sme začali so školeniami pre knihovníkov. Boli zrealizované 2 kola školení po 2 dňoch celodenných a bolo to celkom zaujímavé. Pre nás to bolo náročné, keďže vlastne každé školenie prebiehalo v každom kraji a práve v tej krajskej knižnici sa stretli knihovníci z celého kraja. A títo knihovníci vlastne získali nejaké základné vedomosti a zručnosti, ako používať toto vybavenie. Ale hovoríme hlavne o základoch, tým, že vlastne v ďalších rokoch plánujeme rôzne nadstavby a ďalšie školenia. Ja si teda strážim čas, pardon. No a času mám ešte, myslím, že 15 minút, do 11:30, myslím, áno. Dobre, tak ja si troška to urýchlim. No a vlastne väčšina týchto knihovníkov s tým nemá žiadny problém, dokonca máme pozitívne príklady samoukov, kde tí knihovníci sú častokrát takí, že možno idú ďalej ako aj my. My sa musíme prispôsobovať možno tým najpomalším, ale práve aj kolegy, čo tu budú niečo spomínať, mnohé z tých vecí sa naučili same a to nás veľmi aj teší, hej. Že vlastne chceme, aby tie knižnice Smartlaby žili nejakým svojím životom aj bez nás, aby to nejako fungovalo a tie knižnice sa aj medzi sebou nejako rozvíjali a inšpirovali. Hovoril som tu častokrát o STEM, avšak my, tým, že sme knižnice a sme kultúrne inštitúcie, tak je dôležité aj to umenie. A STEM bolo ako keby v minulosti rozšírené na STEAM, bolo to doplnené o to Ačko ako umenie. A to umenie je veľmi dôležité práve v technických disciplínach, pretože zdôrazňuje rolu dizajnu a tej kreativity pri riešení problémov.
A je tam veľký prienik práve umenia a technológií. A tým, že sme knižnice, je to práve ideálne, že môžeme vlastne aj cez to umenie možno prepájať tieto technické vedy. Čiže preto máme aj v SmartLaboch, ako vidíte, pyrografické pera, potlač textilu a podobne. No, no ako teda navštíviť SmartLab? Ako som spomenul, my máme rôzne typy knižníc zapojené do tohto opatrenia alebo projektu. Máme veľké knižnice krajské, kde je 15, 20, 30 zamestnancov. Máme malé mestské knižnice, kde sú dva alebo dve, tri knihovníčky. Preto je každý smartup individuálny a vždy je prispôsobený daným ako keby možnostiam personálnym, ale aj priestorovým. No ako vidíte, napríklad na obrázku prvom je Potatranská knižnica v Poprade, ktorý má exkluzívny priestor pre Smart Lab. To znamená, že je to nejaká samostatná kreatívno-technologická dielňa. Naopak na druhom obrázku je mestská knižnica v Samuela Roysa v Revúcej. Je to malá knižnica, ktorá robí úžasné veci a ja osobne som prekvapený. Je to malá knižnica, kde sú dve alebo tri knihovničky, ale naozaj tam tie podujatia idú a má to veľký úspech. A tam napríklad vidíte, že to robia priamo v priestoroch knižnice, kde sa vlastne to vybavenie možno len rozloží na stoli a po skončení podujatia sa to zbálí a schová do skrine. Čiže vždy je to individuálne a vždy je potrebné kontaktovať danú knižnicu pre návštevu Smart Labu. My ako CVTI poskytujeme know-how, konzultácie, školenie a vybavenie. Takže tu vidíte nejaké podujatia na tento mesiac. Na našej web stránke sa snažíme zverejňovať aj podujatia, ktoré knižnice plánujú. Dôležité je podotknúť, že veľa knižníc robí podujatia pre školy, školské kolektívy v rámci vyučovania a tieto podujatia sú neverejné, tým pádom ich nezverejňujeme na web stránke. Čiže na web stránke nájdete len taký menší zlomok podujatí, ktoré sú určené pre širokú verejnosť a na ktoré môže prísť ktokoľvek. To znamená, že ak vás to zaujíma, ktorá knižnica čo robí, môžete sa potom po skončení pozrieť na našu web stránku. No a čo plánujeme do budúcna? Tak stále plánujeme, ešte možno poviem, že celý tento projekt má byť financovaný do konca roku 2030, čo ešte 5 rokov. Ak teda sa nič nestane, tak by sme mali mať podporu finančnú až teda na najbližších 5 rokov. No a plánujeme ďalej rozširovať vybavenie Smart Labov, konkrétne virtuálnu realitu. A keďže už teda aktuálne už sa ukončuje proces verejného obstarávania, takže by to malo byť už takmer isté. Takže každý Smart Lab by mal dostať 2 kusy virtuálnej reality, okuliári na virtuálnu realitu. Ďalšie školenia plánujeme. Ako vidíte, máme aj projekt s Moravskou zemskou knižnicou, cezhraničný, ktorý má veľký prienik práve pre Smart Laby. Chceli by sme zriadiť Smart Laby na pedagogických fakultách 3 univerzít na Slovensku, kde by vlastne s týmto vybavením pracovali doktorandi a budúci učitelia, ktorí by zároveň vlastne vytvárali možno nové podujatia, kurikula, metodické materiály a podobne. Chceme posilniť podporu a propagáciu Smart Labov a nadviazať spoluprácu s tretími stranami, čo napríklad môžem povedať, že je vyhlásená, možno v septembri bola vyhlásená grantová výzva čisto len zameraná na Smart Laby, ktorá už je myslím aj ukončená. A vlastne túto výzvu vyhlásil Slovak Telekom, čo je vlastne, neviem teda v Česku, či je ekvivalent Slovak Telekomu, ale je to vlastne jeden z najväčších mobilných operátorov na Slovensku, ktorý vlastne má svoju nadáciu a podporuje digitálne vzdelávanie. No a my sme veľmi radi, že teraz vyhlásil výzvu čisto len pre Smart Laby, kde knižnice sa môžu uchádzať o grantovú podporu práve na digitálne vzdelávanie a rôzne takéto aktivity súvisiace so Smart Labom. No a takúto spoluprácu by sme chceli ako keby nadviazať s ďalšími partnermi zo súkromného sektora, ktorí vlastne
ktorý predstavuje možno aj banky alebo automotive industry, čiže automobilový priemysel a podobne. No ja tu mám ešte, možno vidím, že 8 minút času. Mám tu na záver nejaké fotky a videá, len pre vašu predstavu, ako to vyzerá v Smart Labu. Toto je napríklad workshop 3D modelovania, kde deti sa vedia naučiť behom prvého workshopu vymodelovať si kľúčenku s vlastným menom a následne si ju môžu vytlačiť v knižnici, čo vlastne sa nesmie vytlačiť pre všetky deti, ale práve to je pre knižnicu taký ideálny, možno neviem, jak to nazvať, ťahák do knižnice, že zaregistrujte sa ku nám a my vám tú kľúčenku potom, keď sa vytlačí, vydáme dodatočne. Veľmi teda pokročila aj Krajská knižnica v Žiline, kde teda práve s mikrobitom robia workshopy, a to nie len základy, ale pani knihovničky s týmto mikrobitom začali práve sa vzdelávať samostatne. Ešte predtým, ako sme rozbehli Smart Laby, čo je teda dosť ako super. Toto vlastne som už hovoril, toto bolo už na stínke predtým, ale napríklad aj tá kreativita a potlač textilu, kde vlastne deti si môžu vlastnoručne vyrobiť. Konkrétne napravo vidíte fóliu z vinilu, ktorá je vyrezaná práve na rezacom plotri. No a deti vlastne si z toho potom odlupnú časti, ktoré sa nebudú potláčať. A pomocou termolisu, teda nažehlovacej techniky, si to teda nažehlia na tričko. Veľmi populárne sú ozoboty, to budú hovoriť o tom kolegyne, hej. Maličké robotiky, ktoré deti vedia programovať už od 5 rokov, keď nevedia čítať pomocou farebných fixiek. A na záver by som možno pustil také video, aby to bolo troška interaktívne. Je to trojminútová reportáž z Krajskej knižnice v Trenčíne o tom, ako funguje Smart Lab Unik. Sme v priestoroch Trenčianskej knižnice v dočasných priestoroch, keďže verejná knižnica Michala Rešetku je v procese plánovanej rekonštrukcie sídelnej budovy na Hasičskej ulici. Tieto deti využívajú služby nášho Smart Labu, to znamená inteligentného laboratória, ktoré nadväzuje na našu kreatívnu dielňu, ktorá bola prvá svojho druhu v rámci Trenčianskeho kraja. Čo sa týka Smart Labu, respektíve inteligentného laboratória, tak verejná knižnica Michala Rešetku je krajský koordinátor tohto projektu. Treba takisto povedať, že tento projekt je realizovaný v spolupráci s Centrom vedecko-technických informácií Slovenskej republiky a keďže sme krajský koordinátor, tak v tejto súvislosti koordinujeme aj ostatné knižnice v rámci kraja. V Smart Labe sa nachádzajú napríklad ozoboty, s tým sa teraz hrajú tieto najmenšie deti. Sú to úplne maličké miniroboty, ktoré si deti sami naprogramujú. Je to veľmi zábavné, jednoduché, ktoré dokážu deti ovládať, ale samozrejme, že máme v Smart Labe aj zložitejšie zariadenia, ako sú 3D tlače, plotery, dajú sa vytlačiť trička, potlačiť sa dajú šálky, máme emboty, lega. Všetko je to v podstate zložité zariadenia, ale tým, že to máme odborných zamestnancov, dá sa to jednoducho naučiť. Smart Lab, ktorý poskytujeme u nás v Trenčianskej knižnici, je určený širokej verejnosti. Plánujeme v najbližšej dobe, možno už od septembra, ponúkať tieto aktivity a zariadenia aj dospelým, prípadne starým rodičom s deťmi. To je taká zaujímavá kombinácia, že deti učia starých rodičov, čo všetko digitálna doba prináša. Je tu mix detí z materskej školy a základnej školy. Tieto deti sme si v podstate odchovali a trávime s nimi aj leto, čiže voľné chvíle, keď už nám škôlka v podstate skončila a snažíme sa ich všestranne rozvíjať, čiže im robiť program, ktorý bude pre nich podnetný a zaujímavý. Určite pokladáme návštevu knižnice za veľmi teda zaujímavý program, kde získajú nové zručnosti, vedomosti, skúsenosti. Čítali sme rozprávačky a bolo to krásne. A potom sme dostali takých robotov a takú mapku a oni potom chodia. A je to veľmi dobré. Pokiaľ vás oslovila ponuka knižnice ohľadom zariadení Smart Labu, tak samozrejme telefónne čísla alebo mailové adresy sú u nás na webe a stačí sa na nás nakontaktovať, dohodneme si čas, vy nám poviete, o čo máte záujem, my sa pripravíme a určite budete spokojní a dozviete sa to, čo potrebujete. Dobre, takže
Pardon. Takže to je za mňa už záver. Tu sú možno nejaké odkazy, kde sa dozviete viac. Web stránka SmartLab a sociálne siete Knižnice pre Slovensko. Čiže ja vám ďakujem za pozornosť a budú nasledovať moje kolegyne, ktoré vám už niečo povedia priamo z praxe a teším sa na ich vystúpenie. Tak moc děkujeme, Davide, za tvůj první příspěvek. A je tady pár dotazů v chatu, tak já bych je nejprve položila, než přejdeme k té další části. Táňa se ptá, zda existuje nějaký plán na vytváření Smart Labů i v České republice. Ty už si tady zmínil, že existuje spolupráce s Moravskou zemskou knihovnou v Brně. Mohl by si ji trošku rozvést, nebo případně víš i o nějakých iniciativách v českých knihovnách? Že, to je dobrá otázka, ale to by malo byť skôr smerované možno nejakým českým knihovnám, ale v podstate je to naša iniciatíva, možno náš projekt, ale vy v Česku máte jednu veľkú výhodu, že vy máte, teraz neviem, ako sa to volá, ale vy máte stratégiu rozvoja knihovníctva na nejaké roky. My na Slovensku takéto dokumenty bohužiaľ nemáme, ale v tejto stratégii českej ja som práve videl, že sú tam makerspace, myslím, že FabLaby a digitálne vzdelávanie. Čiže vy to máte ako keby v Česku ukotvené priamo v strategických dokumentoch zamerané na rozvoj knižníc, čo je dosť super. Čo sa týka budovania SmartLabov v Česku, tak my samozrejme budeme rádi za spoluprácu. S českými knižnicami spolupracujeme a práve s tou Moravskou zemskou knihovnou máme jeden projekt, ktorý je zameraný na digitálne vzdelávanie v knižniciach. Ja možno tu len ukážem web stránku, kde vlastne ja si tu naspäť nazdielam. Tak. Ten projekt sa volá Smart vzdelávanie v knižniciach bez hraníc. Pokiaľ pôjdete na web stránku nášho Smart Labu, tak v sekcii vzdelávania máme Smart knižnice, vzdelávanie bez hraníc. Je to taká podstránka práve tohto projektu, financovaným z programu Interreg Slovensko-Česko. No a spolu s Moravskou zemskou knihovnou sme vytvorili vzdelávací program zameraný na 4 časti. Umelá inteligencia, programovanie a robotika, 3D tlač a virtuálna realita a potom vlastne kritické myslenie a informačná bezpečnosť. Čiže pokiaľ vás to zaujíma, tak kľudne poďte na túto web stránku a nájdete tu viac informácií. A práve takýmito spoluprácami a spoločnými projektami vlastne sa snažíme to možno, nechcem hovoriť, že exportovať do Česka, lebo vlastne v Česku práve my dosť tiež sa inšpirujeme. Ale toto je jeden zo spôsobov, ktoré tie SmartLaby možno aj prenikajú do Českej republiky. Čiže robíme to možno takými, by som to zhrnul, individuálnymi spoluprácami s konkrétnymi knižnicami. Jo, ano, já musím potvrdit to, co tady David zmiňoval, že skutečně koncepce rozvoje knihoven, která má výhled až do roku 2030, pokládá za jeden z těch hlavních pilířů vzdělávání a právě tam se objevují ty kreativní dílny a místa, která podporují tvořivost občanů a návštěvníků knihoven. Takže o ty se skutečně české knihovny o tu koncepci opřít mohou, ale myslím si, že je teda skvělý, že i vy vlastně navazujete tu spolupráci napříč tedy našimi 2 republikami a jak bylo vidět, tak především v tom Moravskoslezském a Jihomoravském kraji, teda se můžeme také setkat s těmi Smart Laby. Tak děkuju za to doplnění, ale je tady ještě jeden dotaz, který se týká konkrétně toho, jak lze Smart Lab navštívit. Benny se ptá, jestli se Smart Laby odehrávají nebo uskutečňují v místnostech, které jsou otevřeny přímo pro všechny, a nebo jestli jsou v knihovnách nějaké speciální prostory přímo určené pro workshopy nebo ty Smart Laby. V podstate to som aj spomínal, je to veľmi individuálne. Máme knižnice, ktoré si zriadili špeciálnu miestnosť pre Smart Lab. Máme knižnice, ktoré bohužiaľ túto možnosť nemajú.
keďže sú obmedzené. A tie napríklad robia workshopy tak, že majú nejakú študovňu a v konkrétny čas vytiahnu to vybavenie, realizuje sa workshop a potom vlastne toto vybavenie schovajú a táto miestnosť funguje ďalej ako študovňa alebo čítáreň. Čiže každá knižnica to má troška inak a je to obmedzené tým, že každá knižnica má vlastné priestory alebo prenajaté priestory a každú knižnicu zriaďuje mesto, kraj a tak je to rôzne. A potom ešte, ja tu, ak môžem jednu otázku, že od akého veku môžu deti začať používať Smart Lab, tak taký ten najnižší vek je práve 5 rokov, tie ozoboty. To sú tie maličké roboty, ktoré jazdia po farebných čiarach a o ktorých budú hovoriť aj moje kolegyne. Kde vlastne deti nemusia ešte vedieť čítať, stačí im vedieť len kresliť fixkou farebné dráhy a tým sa učia nejakému tomu algoritmickému mysleniu. A my napríklad u nás vo FabLabe častokrát sme limitovali workshopy vekom detí a veľakrát sa stalo, že prišli mladšie deti, ktoré boli naozaj že nadané a šikovné, že sme sami na to pozerali, že je to aj dosť individuálne. No a ja by som rád prenechal slovo práve kolegyňam, ktoré možno aj toto vám zodpovedia už priamo z práce. Dobře, tak pojďme prosím dále. Dobrý deň, ja som Zuzana Sitášová, pôsobím v Krajskej knižnici Karola Kmiťka v Nitre, priamo v Smart Labe. Poviem vám teda niečo o našom inteligentnom laboratóriu. Pre nás je Smart Lab vlastne typom priestoru, ktorý je koncipovaný pre verejné knižnice, určený na poznávanie, nadobúdané cez vlastnú skúsenosť. K nám v podstate chodia mnohé deti, aby si tu začali plniť svoje sny. Takto nám to vyslovene povedali, čo je pre nás veľká motivácia. Je to úplne ako úžasná príležitosť, že vôbec takýto Smart Lab vznikol a že môže byť aj v našej knižnici. Cieľom Smart Labov je vlastne popularizácia vedy a techniky, čo sa u nás deje, kde deti cez naše podujatia ani vôbec netušia častokrát, ako si vlastne osvoja nové poznatky, nové vedomosti. Všetko sa tu deje príjemnou hravou formou. Okrem škôl chodia teda aj, by som povedala, bežné deti v rámci krúžkov, ale začali k nám chodiť ponovom aj domškoláci, pre ktorých je to teda niečo ako nevydané. Prečo práve s laboratóriom v knižnici, to už spomínal vlastne pán Baránko. My to berieme ako z toho hľadiska, že my sme ako komunitné centrum, nie sme len knižnica, čiže sa u nás stretávajú všetky možné generácie od malých detí cez dospelých, cez seniorov. Dokonca sa snažíme odbúrať aj nejaké také generačné bariéry, pretože napríklad na podujatí vypaľovanie dreva príde babička s vnúčikom alebo detko s vnúčkou, spolupracujú navzájom. Je to perfektne strávený čas pre obidvoch. Takisto máme v knižnici bohaté skúsenosti s neformálnym IT vzdelávaním rôznych vekových kategórií. My sme začali v podstate už možno aj 5 rokov dozadu, možno aj viac, s počítačovými kurzmi pre seniorov, ktoré sa teda uchytili. Ja to bohužiaľ nestíham, ale venuje sa tomu kolega, ktorý vlastne doteraz robí s nimi tie kurzy. Robili sme potom aj mobilové kurzy, čiže aby si osvojili prácu so smartfónom, každý si priniesol svoj smartfón a takto vlastne sa učili aj digitálnej bezpečnosti. A zistili sme, že dnes nestačí iba požičiavať a vrácať knihy. Musíme kráčať dobou, aby sme zaujali deti, dospelých seniorov, ale hlavne novú generáciu Z. Pretože veľmi zle sa vedia tieto deti sústrediť, ale napriek tomu sú neskutočne kreatívni, veľmi rýchlo sa učia novým technológiám. Dnes, keď dáte nejak 5-ročnému dieťaťu mobil, tablet, do 5 minút ho bude vedieť ovládať. Ale super sú technológie, ale nie je to všetko, čiže my ich potrebujeme pritiahnuť aj ku knihám. Argumentom pre rozšírenie knižníc je aj fakt, že u nás vlastne tieto podujatia majú napríklad krúžkovú činnosť, čiže sem prídu, ako sme teraz mali krúžok domškolákov, oni, keďže sa vzdelávajú doma, tak nemajú vôbec nejak k dispozícii veľa notebookov alebo 3D tlač, ako už dneska bežne je v školách, ozoboty, absolútne, takisto vypaľovačky. Pre nich je to niečo fantastické, niečo, čím si môžu spestriť celé vlastne to svoje vyučovanie doma. Samozrejme, netýka sa to len domškolákov, ale
máme aj také, zaviedli sme také, že u nás je problém, aby prišli napríklad školy niektoré, pretože máme také štvrte, ktoré sú, nie že sú vzdialené z mesta, ale u nás chodia autobusy raz za hodinu. Tým pádom, že príde škola napríklad z časti Klokočina, z časti Chrenová, tak im trvá minimálne 1 vyučujúcu hodinu celý ten presun, čo je v podstate pre nich strata času. A preto sme zaviedli také, že ideme k ním. Zoberiem vypaľovačky, zoberiem ozoboty, ideme priamo na školu, veľmi sa im to ráta, dokážeme niekoľko tried takto odučiť, je to úplne super pre nich, je to veľmi žiadané. A takisto vidíme také plus v priestoroch nášho Smart Labu, že v podstate častokrát okrem detí sa zúčastňujú aj rodičia alebo starí rodičia ako prísediaci. Kdežto v škole nemá rodič priamo možnosť sledovať celý vyučujúci proces. U nás s tým vôbec nie je problém, sám vidí, ako to dieťa napreduje, či ho to baví. Mnohí sa už pýtali, čo stojí taká sranda ozobod alebo mikrobit, že by im to kúpili domov. Takto vyzerá priestor nášho Smart Labu. Máme to vyčlenenú miestnosť, ktorá je celá presklenená. Ja som to len z jednej strany sfotila. Je to bývalé hudobné oddelenie, ktoré sa vlastne prerobilo na Smart Lab. Využili sme nejaký nábytok, čo sme tu mali, plus teda sa ešte dorobili, aby sme mali priestor na stoly. Máme tu 3D tlačiareň, z druhej strany máme druhú mini 3D tlačiareň, ploter, termolís. Musím ešte spomenúť, pretože to je podľa mňa dosť podstatné. Za Smart Lab ďakujeme hlavne Centru vedecko-technických informácií a konzorciu Knižnice pre Slovensko. Bez nich by sme tento Smart Lab nemali, ani tieto technológie. Takže chcem sa poďakovať. A čo tu všetko máme? Máme tu mikrobity, ktoré sú vlastne malé mini počítače a výhodou je to, že deti už poznajú v podstate prostredie, v ktorom sa to programuje. Je to buď Code.org alebo Scratch a v súčasnosti už je aj dostupná bezplatná aplikácia cez Microsoft Store na stiahnutie do počítača. Prostredie je virtuálne, čiže najprv si to dieťa naprogramuje mikrobit vo virtuálnom prostredí a perfektné je to, že si to môže potom ohmatať, či to správne naprogramovalo a máme podujatia, toto máme z leta, ale doteraz to máme, že hravo s mikrobitom, deti si vlastne vyskúšali LED pasík, vyskúšali si externý reproduktor, mikrobit im vykreslil smajlíky, ich meno, vyskúšali akcelerometer, potrasenie, veľmi sa im to páčilo, prišli zás a zás, čiže je to podujatie, ktoré sa dá krásne rozširovať. Najobľúbenejší je ozobot, malý robotík, ktorý má veľmi veľa senzorov, niekedy si sám tak niečo hovorí, čo sa deťom veľmi páči, reaguje vlastne na 4 farby, základom je čierna, potom je červená, zelená, modrá. Vytvárajú sa rôzne kódy, deti sa učia jednak algoritmickému mysleniu, trénujú si jemnú motoriku. Hodnejšie začali sme najprv u menších deťov, pre menšie deti od 5 do nejakých 9 rokov. Avšak plánujeme aj pre väčšie deti a už to teda v programe OZO Blockly, kde sa rozvíja aj také hlbšie algoritmické myslenie. Je to veľmi obľúbené podujatie, mám tu aj teda skúsenosti, kde sme robili u nás na pobočke prvé 2 fotky, potom sme išli do škôl, kde sme to vlastne vystredali, bolo podujatie s ozobotom, potom podujatie s pyrografiou, počas tej pyrografie sa nám ozoboty nabili, pretože oni vydržia nám nejakú hodinku. Deti si teda vyskúšali okrem farieb, mali sme aj zbieranie veľkonočných vajíčok, teraz máme tematiku s Halloweenom, chystáme zase poskladaj si snehuliaka a vianočný stromček. Skúsim vám pustiť video. Tu nám vlastne vyskúšali priame také, čo to spraví, keď jednoduché kódy, len na takomto maličkom kúsku, inak je to v základnej príručke pre ozobota. Čiže rýchlosť pomaly, rýchlejšie na záver urobí cool trick, že sa otočí pirueta, ozobot sa vráti naspäť. A už pre väčšie deti, keďže si splnili všetky úlohy, chceli niečo navyše. Samozrejme, máme vždy niečo navyše a vytvorili sme si OZO škrečka.
Bolo to vlastne, je to obyčajný papier, ktorý sa spojí v podstate do kríža, prelepí sa a škrečok v ňom chodí. Buď sa dá dať iba farebné čiary, my sme využili aj kódy, aby vlastne vedelo aj zmeniť rýchlosť, otočiť sa dozadu. Jediné, čo sme museli dávať pozor, aby proste ten ozobod nepadol. Dobre, ďalej máme pyrografiu, je to vlastne vypaľovanie technika, je to vypaľovanie do dreva, je to umelecká technika, kde sa môžu zdobiť drevené predmety, ale aj koža, rôzne darčeky sa vytvárajú. Bonusom je teda podpora jemnej motoriky, trpezlivosti a kreativity. Nielen u detí od 9 rokov, dali sme si vekovú hranicu 9 rokov, pretože tie hroty sú naozaj veľmi, veľmi horúce, majú okolo 560 stupňov. Už sa mi stalo, že som predvádzala, že podajte pozor na tieto hroty, ja som si to zapla, bohužiaľ som sa popálila, čiže fakt na vlastnej skúsenosti viem, že je to veľmi horúce. U seniorov to tiež rozvíja aj motoriku, že si vlastne opakujú. Kolegyni som vypomohla s pyrografiou v rámci tréningov pamäti, kde to bolo vlastne ako bonusové podujatie. U detí to vlastne trpezlivosť podporuje a je to pre chlapcov aj taký predstupeň k spajkovaniu. Robíme vypaľovanie pre verejnosť a školy, čiže ako som spomínala, zoberieme vypaľovanie do škôl. Pre seniorov sme mali podujatie, prvá fotka je z tréningu pamäti. A tu mám výtvory, ktoré robili deti, ktoré nechodia na výtvarný krúžok, ktorí sa nejak extra nevenujú vypaľovaniu alebo kresleniu a urobili úplne nádherné výtvory. Robíme to takou technikou, že vlastne sa na drievko dá kopírovací papier, potom sa tam dá obrázok na papieri, prelepí sa to, aby sa to zaistilo, aby sa to nepohybovalo. Dieťa ten obrázok obkreslí a následne ho vypaľuje. Čiže vedia úplne úžasné veci robiť. Teraz máme takú novinku, my sme nadviazali spoluprácu so školou knížaťa Pribinu, ktorá je pár metrov od našej knižnice a chodí vám tam vypaľovať na hodiny technickej výchovy. Od 5. triedy po 9. Veľmi sa to ráta aj učiteľom, pretože deti to baví. Tá technika je pre nich samotná taká nejaká nudná, toto je také spestrenie. Robíme to priamo v dielni, je tam bezpečné prostredie, máme kde zapojiť všetky stanice, deti si krásne prekresľujú, kdežto keď majú klasické, majú aj oni vypaľovačky, ale tie vypaľovacie stanice sú iba také vypaľovacie pera. Moc neradi s tým robia, lebo že veľmi dlho to chladne, celé je to horúce, veľmi im to páchne, kdežto naše sa im veľmi páčilo, vôbec to nesmrdelo, to drevo bolo príjemne voňavé a pri tých ich vypaľovačkách sa častokrát, že stal úraz. Pri nás nikdy my im teda v prvom rade im vysvetlím bezpečnosť, všetci si dávajú pozor a oni v škole na hodinách technickej výchovy museli z pamäti napríklad nakresliť vianočný stromček, bločku, kdežto my máme ten podklad, že to vedia prekresliť a potom ten výtvor je naozaj nádherný. Ďalej tu máme 3D tlač, kde vlastne pracujeme, máme podujatie, ktoré spájam ešte niekedy aj s ozobotmi. Záleží to teda, že koľko nám trvá samotný návrh tej 3D tlače. Pracujeme v programe Tinkercad, kde sa vlastne vytvoríme najprv kľúčenku, skúšame kľúčenky, tie sú pre deti najjednoduchšie a vyberú si tvár buď nejaký kruh, čiže z kocky, z gule, z kvádra, hviezdička je obľúbená, následne si pomocou textu vložia svoje meno, dá sa tam dierka, všetko sa prepojí a vlastne vytvorí sa kľúčenka. Súbor sa exportuje v prípone .obj alebo STL. Ten si následne otvoríme v prúša slicerovi, pretože tlačiarne máme od prúšu, ktoré sú úplne super skladateľné, ľahko udržateľné a následne v prúša slicery si už upravujeme, vieme upraviť typ filamentu, ktorý používame, vieme si tam, koľko vrstiev sa má spraviť, či potrebujeme nejaké podpery a tak ďalej. Celý ten proces tlače potom môže niekedy trvať od pár minút do maximálne 15 minút. Malé deti, samozrejme, pre nich je to dlho. Takže spájam napríklad to podujatie s ozobotmi, čiže spravia si nejaké vlnky, alebo si už vyskúšajú nejakú dráhu, keď už tu boli a teda to ovládajú. A väčšie deti, tak tie už ozoboty moc nejako nelákali, tak väčšinou sa pýtajú už na tú samotnú 3D tlač.
ako to prebieha, čo to robí, čo je to filament, ako sa vyrába filament a proste otázky celkovo okolo tej tlačiarny. Čiže to je skôr pre nich zaujímavé, čiže takto pekne strávime čas. Tu máme zo pár výtvorov z našej knižnice. Vľavo hore je obrázok, ktorý sme teraz robili výrobky k Halloweenu. Mali sme strašidelné čítanie v knižnici, takže som dopomohla kolegyňam vytvoriť si takého dušika. Sú tam tekvice a čierne a biely dušik sú ako tie najmenšie, čo tam vidíte, tak to sú prívesky, to budeme teraz rozdávať k Halloweenu. Tá väža plastová, to si dala urobiť u nás jedna čitateľka, ktorá je krupierka a slúži to vlastne, že hore vo väži spustíte kocky a ono vám to ako prejde po tom schodisku, tak to krásne rozhodí. Veľmi bola spokojná celkovo s výrobkom. Potom sme skúšali niečo k Veľkej noci a kolegyňam som spravila organizér na papier, to je to červené dole, a organizér na pera a ceruzky, také pekné zelené. Taktiež máme Lego Education. Lego Education, častokrát rodičia k nám sa snažia prihlásiť malé deti, aj 4-ročné, 5-ročné. Môj syn strašne rád skladá Lego, chceme ísť na podujatie. Bohužiaľ sme tu dali vekovú hranicu od tých 10-11 rokov, pretože naozaj toto nie je také Lego, s ktorým sa môžu hrať. Veľmi dávame pozor, aby sa nám nestratili dieliky. Lego je fantastické v tom, že teda už slúži na programovanie, sú tu servomotorčeky, je tu vlastne zložitejšie problémy si môžu vyskúšať, prípadne už musia algoritmicky, kreatívne myslieť a navrhujú pokročilé štruktúry. Skúsenosti s Legom máme podujatia hravé programovanie s Legom, ktoré máme od leta, máme ho doteraz. Deti si to veľmi obľúbili, pretože ja takto skúsim pustiť video. Toto máme breakdancera, ktorý vlastne, deti si navrhnú takéhoto tanečníka a on robí nejaké pohyby. To je vlastne akože základ. Potom im to nestačí, hovoria, ale prečo nehrá na hudbu? Takže už potom vlastne pridávame, aby zahral nejakú hudbu, aby na to zatancoval, prípadne nejaký zvuk do toho dáme. V tom prostrednom obrázku dole je možné vidieť také bielu kocku, aj na nej srdiečko. To je vlastne riadiaca jednotka a tá im dokáže vypísať vlastné meno. Veľmi podobne sa to programuje ako mikrobit. Deti sú nadšené, pretože pomedzi to, ako sa hýbe, aké úkony má urobiť ten tanečník, tak im to vypíše meno, prípadne smajlíka im tam hodí. Je to veľmi obľúbené podujatie. Ďalej máme sublimáciu. Sublimáciu sme doteraz využili na podujatie, kde sme robili šálky. Je to veľmi obľúbené podujatie, pretože sem prídu, by som povedala, celé generácie. Prídu sem seniorky alebo seniori, ktorí proste chcú urobiť radosť, chcú si dať vnúčatka na šálku, prípadne bude nejaké výročie, spravie si, že spolu s manželom nejakú fotku, dáme to na šálku, je to pre nich ako hodnotný darček. Prídu sem potom malé deti, naposledy som mala domškolákov, ktorí si sami navrhli šálku, hovorili, také nekúpim ani v obchode, samozrejme nie, je to úplne originálny darček, originálny nápad, vždy vieme tam dať obrázky, ktoré by si želali, rýchlo sa to upraví, vytlačíme, následne si každý robil sám šálku, tu nám máme zo pár výtvorov, hlavne detské motívy, kolegyne, alebo čo sme mali aj čitateľov, tiež chceli proste pre svoje deti. Nie je problém, šálka trvá nejakých 5 minút, dlhšie chladne. Pomedzi to sme proste si deti išli požičať nejaké knihy, čiže využívame to nielen teda na tie technológie. No a posledné máme termolíz a rezací ploter. Termolíz sme využili pri tomto šálkovaní, kde sa vlastne po vytlačení na špeciálny sublimačný papier zapiekol obrázok do tej šálky. Rezací ploter budeme využívať teraz od mesiaca november, kde sa chystáme robiť teda podujatie, že vytvor si vlastné tričko. Tu mám zo pár fotiek ešte z nášho školenia, aké krásne sa dajú urobiť výtvory, či už taška, či už tričko a teda ten rezací ploter, na ten sa veľmi tešíme. Ja by som už len zhrnula, Smart Lab a celú techniku vidíme ako obrovskú príležitosť pritiahnuť hlavne mladú generáciu do knižnice,
pretože dnešné deti veľmi ťažko a veľmi neradi čítajú knihy, je to pre nich strata času, keď si vedia všetko vyhľadať v mobile, využiť si na to umelú inteligenciu, aby im aby im teda vyhľadala, povedala, avšak už si neoverujú, či je to naozaj dobrý zdroj, alebo teda či im povedala pravdu. Čiže snažíme sa zaviesť, aby s tým technológiami sa dostali do kontaktu aj ku knihám. Preto je vlastne naše laboratórium unikátny priestor knižnice, ktorý spája aj kreatívnu dielňu, aj teda nové technológie a zároveň sa snažíme to pretaviť do lásky k knihám. Ďakujem veľmi pekne. I my děkujeme za váš příspěvek. A máme tady v chatu ještě pár dotazů, tak já bych vám je teď ráda položila. Jeden se týká konkrétně pyrografie a Petra se ptá, jestli se používají na pyrografii stejné stanice jako napájení, anebo je tam něco jinak. Případně kolik těch stanic anebo těch pyrografických per máte, pokud máte třeba pro každé dítě ve třídě, nebo je tam ten počet nějak omezený? Takže máme 7 pyrografických staníc. Na každej pyrografickej stanici sú 2 pera. Čiže vieme vlastne vytvoriť pre 14 detí podujatie alebo pre 14 účastníkov. Neviem o tom, že by boli na spajkovanie, aj keď som mala chlapca, ktorý sa snažil ten obrázok ako keby spajkovať. Ja to ani moc neodporúčam, nemám to rada, pretože pokazal mi 3 hroty. Keďže to vlastne tie hroty sú vyslovene tvorené na také akože kreslenie ťahom a nie na to bodkovanie. Pri spajkovaní sa bodkuje, čiže keď mi aj povie, ja už som doma spajkoval, ja som veľký odborník, toto nemám rada, lebo naozaj mi to kazí hroty, ale počase veľmi pekne sa naučil s tým pracovať, takže nemyslím si, že sú na spajkovanie. Dobře, díky. Ja to môžem kľudne doplniť, že tie pyrografické perá majú moc nízku teplotu na to, aby sa to mohlo používať na spajkovanie. A plus tie pajkovačky majú na konci ako keby hrot a vyššiu teplotu a pyrografické pera majú len taký drôtik, ktorý má nižšiu teplotu, čiže sa to nedá použiť. A neviem si ešte predstaviť, ako by sa to použilo s cínom alebo kolofóniou, keby sa muselo spajkovať, že tie hroty by za to celé zašpinilo zbytočne. Ale vy jste zmiňovala, že i ty pyrografické stanice teda nosíte do škol, takže ano. Je to taková věc, kterou se dá i někam jí vzít a přenést. Nemusí to být tedy vlastně aktivita, která se dělá jenom v knihovně. Áno, my to zoberieme. Mám to všetko v krabici veľkej, zoberiem to a idem. Dobře, tak to zní taky skvěle. A máme tady dotaz, který se týká financování těch lekcí, které v knihovně pořádáte, nebo které třeba pořádáte právě pro školy. Jaká je obvykle cena takových lekcí nebo těch aktivit? Jsou dotované státem nebo Evropskou unií? Nie. Samozrejme, že nie sú dotovaní ani štátom, ani úniou. My sme si zaviedli takú cenu, že u nás, keď je nejaké podujatie pre triedu, tak je to vlastne ako informačná výchova za 10 eur, celý kolektív, čo teda nie je veľa, pretože sa to rozráta medzi tie deti. Niekedy je to pár centov, keď je ich málo, tak je to euro. A momentálne máme ale akciu, že máme takú jesennú akciu, že chodíme vlastne zdarma. Okrem teda tých šálok, tie nám zostali platené a plus ešte teda vypaľovanie. Takže tady na to navazuje ještě jeden podobný dotaz právě na vstupné do Smart Labu. Takže tam u některých těch akcí máte tedy pevně stanovenou částku, třeba v případě těch hrnečků. Ano, tak. Jak je to se spoplatněním těch lekcí? Áno, čiže niektoré máme spoplatnené, ale u nás je také pravidlo, to vlastne bolo tak na začiatku povedané, že používateľ Smart Labu musí byť čitateľom našej knižnice. Robíme to teda pre čitateľov. Keď nie, tak potom je tam jednorázový vstup 2 €. Dobře. Tady ještě kolegyně doplnila, že v knihovně ve Vsetíně se platí za spotřebovaný materiál. My to tiež máme pri tých šálkach, lebo tá šálka zhruba stojí nejakých 2,50, plus ešte sme si dali do toho tá tlač 50 centov, takže 3 € za šálku je podľa mňa úplne super malá cena, pretože inde si kúpite za šálku aj za 9 €. Dobře.
Děkuju. A ještě bych položila poslední dotaz, který se týká těch sublimačních tiskáren, které jste tu zmiňovala právě s těmi šálky a hrnečky. Jakou konkrétně máte? Uvažovala jsem o ní, píše tady kolegyně Petra, ale četla jsem, že pokud se nepoužívá denně, dochází k zasychání inkoustu a jsou s tím problémy. A Takže proto my si ji máme... zatím nepořídila. Áno, my máme Epson SCF10 sériu. Na školení nám bolo povedané, a ja to teda dodržujem, že minimálne raz do mesiaca by som mala niečo vytlačiť. Keďže sme rozbehli teraz podujatie, tak minimálne 2-krát do mesiaca tlačím. V lete som si predtlačila aj nejaké teda obrázky, čiže keď prídu deti, ja im už ukážem, alebo proste aj seniori, jej toto sa mi páči, to chcem dať vnúčke, mám to hotové, pripravené, ale najradšej teda robím, alebo najčastejšie na počkanie, ale minimálne raz do mesiaca si myslím, že akákoľvek atramentová tlačiareň by mala teda spustiť tú tlač, aby nezaschol ten atrament. Dobře, tak jo, tak díky za tohle upřesnění a ještě jednou díky za váš příspěvek a teď bychom se mohli přesunout k té poslední části. Ďakujem za slovo. Ja som z Krajskej knižnice Ľudovita Štúra zo Zvolená. A my už sme mali skúsenosť pred týmito smartlami práve s tými ozobotmi a mikrobitmi. Už sme začínali programovať s deťmi, hlavne pre žiakov 3. a 4. ročníka, čo je veková kategória 9 až 11 rokov približne. Ale vďaka Smartlabu sme mohli tieto naše workshopy rozšíriť a robiť ich troška vo väčšom. Snažíme sa teda hlavne počas toho prespájať nejaký moderný svet, naozaj priniesť technológie do knižnice. Môžete to aj vidieť na viacerých fotkách. My keď programujeme s tými deťmi, robíme to priamo v priestoroch knižnice, prichádzajú aj do kontaktu s tými knihami, avšak máme aj taký kútik, kde máme odložené všetky tieto veci a do toho kútika vlastne môžu prísť návštevníci a navštíviť ten Smart Lab, vidieť priamo tie stroje. Nemusia ich takto mať roztiahnuté, keď chceme s nimi pracovať. Myslíme si, že práve knižnica je akože taký dobrý priestor, lebo vlastne prepája či už vzdelávanie, alebo aj algoritmické myslenie, uvažovanie kritické, prístup tým k technológiám. Je to možno veľakrát naozaj jednoduchšie práve do tej knižnice prísť a urobiť nejaké to komunitné miesto. No a vlastne sa veľakrát to aj robíme pri našich workshopov. Učíme deti, že aj keď urobia chybu, že to nevadí, že si ju vedia tú chybu napraviť. Necháme ich teda, že nech nám teda oni rozhodnú, že či chcú, aby tá chybu sme im hneď povedali my riešenie, alebo ich aspoň troška naviedli, alebo im iba povieme, že áno, máš tam chybu, ale chce rozmýšľať ďalej ten žiak, že ako, kde je chyba. No a tým pádom vlastne dáme tú možnosť skúšať, objavovať, aj teda vytvárať si tie vlastné riešenia. Ja sa budem konkrétne venovať iba 3 veciam: ozobotovi, mikrobitovi a umelej inteligencie. Tento ozobot je síce maličký, ale teda ponúka naozaj veľké možnosti práce. My robíme hlavne workshopy pre 3. a 4. ročník, ako som spomenula, avšak v rámci Smart Labov, ktoré mávame každý piatok, vždy je nejaká iná téma, tak tam môžu prísť naozaj iné vekové kategórie od tých 5 rokov až po tých starších. Veľakrát prídu práve do tých Smart Labov aj deti, ktoré boli na našich workshopoch a chcú sa ďalej hrať s tým robotom. Robot je možno ideálny teda na učenie, lebo vidia deti hneď spätnú väzbu, že či správne nakreslili ten farebný kód, ako zareaguje, že či urobí to, čo má. Sú to tie prvé kroky do toho algoritmického myslenia, lebo nieraz majú tú dráhu a musia si najskôr premyslieť tie kroky, že ako nakresliť príkazy, až potom môžu pustiť toho robota. Majú ho veľmi radi a práve aj robot je taký dôvod, že prečo tie deti vedia byť ticho počas toho vyučovania. Lebo keď príde on správne do cieľa, tak on sa poteší. On je rád a vydá nejaké zvuky. A na tieto zvuky upozorňujeme aj deti, že musia byť ticho, počúvať a naozaj uvidia tú spätnú väzbu od toho robota. Práve môžete vidieť aj pár rôznych dráh. Tieto dráhy sme teda vymýšľali my v rámci knižnice. Snažíme sa naozaj ich prepojiť aj s knihami. Tá prostredná dráha je naša mapka knižnice prvého poschodia, kde vlastne prídu do knižnice a na ľavej strane
môžu vidieť, alebo aj vy môžete vidieť, že sú tam nejaké znaky labková patrola, pán prsteňov alebo nejaké zvieratka. Je to na základe tematiky a robot im vyberie, že čo bude riešiť ďalej. A keďže si vybral napríklad pána prsteňov, tak prechádzajú na ďalšiu dráhu, kde musia riešiť príbeh pána prsteňov. Ale pred tým prvotným, ako začíname pracovať s rozobotom, máme viacero teda workshopov, tie vám aj následne poviem, ale pri tom prvotnom úvodnom si teda povieme, že čo je to robot, kde môžeme stretávať robota v našom živote. Veľakrát sú tam nejaké obrázky, či už z filmov, alebo z praxe, alebo z roboty, čo by mohli stretnúť u rodičov. A potom v samotnom úvode, kde si aj povieme, že teda musia si dávať pozor, aby im robot nespadol, lebo oni naozaj mali krehky, ako majú správne kresliť, ako musia dodržiavať pravidlá, tak ideme programovať. Majú teda základné dráhy. Začíname od tej prvotnej, nakresliť iba čiernu dráhu správne, urobiť mu zákruty. Pridávame farby, že čo sa stane, keď je tá farebná dráha dlhá. A takto im sťažujeme náročnosť tých úloh, až nakoniec teda prídu po tie najťažšie v rámci tejto hodiny. A samozrejme na záver im nechávame priestor, aby už mohli tieto vedomosti nejako zlúčiť a urobiť si vlastnú dráhu, vlastné príkazy, aké chcú. V rámci toho ešte teda mávame potom ako druhý workshop OZO pod hlavolami, tie sa tiež dejú na papieri. Tieto dráhy sú už však náročnejšie, ťažšie a musia naozaj viacej rozmýšľať. Aký príkaz tam dajú, že či tam naozaj môže byť ten príkaz. Možno najväčší problém deťom robí práve orientovanie sa, že kedy mu dať príkaz choď doprava, choď doľava, lebo ak ten robot ide z vrchu, tak si musia otočiť papier. Takže musia zapojiť aj to priestorové videnie, aby mu vedeli teda správne dať ten príkaz, aby šiel tam, lebo na tomto sa najčastejšie mýlia. Okrem tých papierových ozobotov, my máme aj ozobot pucle, kedy vlastne majú dieliky, pucly a tie následne vyskladajú do dráhy. My im zvykneme najskôr nachystať prvotnú dráhu. Tu vlastne vidíte aj na tom obrázku, kedy musia doplniť dieliky tam, kam majú byť. Ako napríklad majú ich tam teda aj nachystané, majú ich nachystaných viacej, lebo ich môžu aj pomýliť. A môžu si teda vybrať a tu poskladajú dráhu. Na tomto si tak osvoja alebo sa rozpamätajú, že čo robili naposledy, že aké pravidlo musia dodržiavať práve pri tej dráhe. Keď je na tej pucli nakreslená križovatka, tak musia vedieť, že pred tou križovatkou musia dať príkaz. Či už odbočiť vľavo, pravo alebo ísť rovno. Tieto pucle sú veľmi interaktívne. Možno by ani nepotrebovali mať na tieto pucle nejaký ten úvodný workshop. Dá sa to pracovať aj bez toho. Pri týchto pucliach sú menej tých príkazov, ako by v skutočnosti mohli použiť. Sú tam iba také základné, čo sa týka smeru cesty, rýchlosti a koniec. A je to tiež veľmi dobré na tú priestorovú predstavivosť, lebo tiež musia správne natočiť tú puclu, aj ten príkaz v rámci tej pucly, aby vedeli to postaviť. Okrem týchto základných robíme už aj programovanie OZOBOT Blockly. Je to blokové programovanie, ktoré teda my ho robívame buď na tabletoch alebo cez počítač. Vyskladajú si dráhu. Tu im dávame dve možnosti, že či robíme cez štvorčekový papier, že majú dráhu poskytnutú na štvorčekovom papieri a oni musia tú dráhu zopakovať a ten OZOBOT teda musí po nej prejsť, ako mu oni naprogramujú. Alebo máme predchystané úlohy. Napríklad také riešenie takej úlohy môžete vidieť na obrázku, kedy sa vlastne zase naučia, že musia nasledovať čiaru, ako sa má zatočiť, alebo môžu tam pridávať rôzne, či už zvukové alebo svetelné efekty. Toto programovanie je, neviem prečo, ale pre nás dostupné iba v češtine, nie v slovenčine, alebo potom v angličtine. Avšak to môže byť iba nejaká naša chyba, že nám to nie je správne, nemáme nastavené, ale práve, že ani toto vôbec deťom nevadí. Veľmi radi takto programujú a práve toto programovanie využívame najčastejšie počas aktivít letných prázdnin alebo jarných prázdnin, kedy máme podujatia
a v rámci tohto podujatia sa im môžeme venovať. A nie je ich zároveň toľko veľa tých účastníkov. Aj keď prídu náhodou, že veľa účastníkov, my si ich najskôr rozdeľujeme na skupinu tých začiatočníkov, ktorí teda u nás ešte neboli, alebo skupinu žiakov, ktorí už boli, alebo deti, ktorí už boli zo škôl v rámci tohto. Veľmi obľúbeným alebo workshopom môžu byť aj príbehové cestičky. Tento workshop najčastejšie vytvárame tedy, keď máme nejaké podujatie. Takým veľkým podujatím Noc s Andersenom, kedy nám príde 2 alebo 3 kolektívy do knižnice a oni vlastne v tej knižnice majú nejaký program. V rámci toho mávajú aj takýto program, že sa hrajú so ozobotom. A keďže ich je vtedy viacej a tých ozobotov máme troška menej, tak im práve robíme takéto príbehové cestičky, kedy sa im urobia veľké výkresy a v rámci toho výkresu musia vytvoriť nejaké prostredie, vymyslieť nejakú postavu, príbeh a nakresliť nejakú cestu, po ktorej ozobot pôjde. A v rámci tohto nám teda musia to predstaviť. Môžu používať fixky, ktoré si mi teda nakreslia mu dráhu, alebo aj veľakrát recyklujeme práve dráhy, ktoré sme už mali vytlačené a tie papieriky teda iba rozstriháme a môžu ich naliepať. Je to veľmi obľúbené a kolektív sa veľmi rád na tomto vyhraje. A vlastne prečo je to dobré, lebo to stále robia s tým ozobotom, podporuje sa tam to logické myslenie, ale už zároveň musia opustiť riadne fantáziu aj spolupracovať v skupine, lebo veď 7 hlav, keď nad tým stojí, tak je to úplne iný názor, ako keď jedna hlava. Takže musia sa naozaj pracovať, vytvoriť pekný príbeh. Ozobotom spolupracujeme s mikrobitom. Je to teda, ako povedala kolegyňa, nejaký mikropočítač, ktorý spája digitálne prostredie s tým reálnym, učia sa tam nejaké základné programovania. Keď robíme tie prvotné kroky s mikrobitom, tak najskôr sa zoznámia s tým zariadením, môžu si ho ohmatať, veľakrát padne otázka, že či ma nekopne, tak mu vravíme, že nie, že nebojte sa, že to sa nestane. Teda sú tam tlačidlá, aby si ich pošťukali, aby zistili, že kde je teda predok zariadenia alebo zadok. Následne si teda povieme, že čo všetko môžeme k tomu mikrobitu pripojiť, ako je reproduktor, LED pásik alebo iba dionky. Avšak pri tom prvom teda sa ideme naučiť najskôr to programovanie, tam si spúšťame hru. Tam mikrobit má urobenú hru, kedy predstaví, že zabalíka obrázok, predstaví sa, alebo teda pozdraví, spustí nejakú prvotnú hru. A deti musia následne plniť tie príkazy, ktoré sú tam naprogramované. A potom presne toto my robíme s nimi, že my ich tieto kroky programujeme. Takže musia tiež naprogramovať nejaký pozdrav, obrázok na privítanie, vyskúšať si, keď naprogramujú stlačenie tlačidla, že čo sa to urobí, keď zatrasú s tým mikrobitom, že čo robí. A následne z tohto je to vlastne tiež blokové programovanie, takže je to veľmi jednoduché. A na záver sa veľakrát pýtame deti, že či si mysleli, že či naozaj programovali. A ich odpoveď býva veľakrát, že nie, že si nemysleli, že sa programovali, veď sa len hrali doteraz. Avšak v rámci tohto blokového programovania sa to je možnosť prehodiť na Python alebo na JavaScript, na programovacie jazyky. V rámci toho vlastne už deti vidia ten programovací jazyk a pýtam sa, či to vedia čítať. A potom vlastne poviem, že je to programovací jazyk, že oni naozaj programovali. Takže sú veľmi potešené, že to zvládli. Ako druhý workshop ponúkame mikrobit s LED pásikom, kedy teda rozsvietia už LED pásik. Najskôr si teda musia zopakovať nejaké tie základy, ktoré sme sa učili na predchádzajúcom workshope, niekedy to býva aj s odstupom pol roka. Tak preto tam máme to zopakovanie. A ten LED pásik samozrejme najskôr musia zistiť, ako sa vôbec musí pripojiť správne, rozsvietiť, ktorá farba nesvieti na tom LED pásiku. A potom prechádzame na dúhu, keď rozsvietia všetky farby, alebo potom zistujú, že teda v rámci tej dúhy alebo aj celkovo farieb sa dá posúvať, že niektorý LED pásik alebo tá dionka v rámci toho LED pásiku sa nám nerozsvieti, že ako to naprogramujeme. Tieto deti majú veľmi radi tento LED pásik, keď sa im to rozsvieti, sú ešte viacej nadšenejšie ako z toho prvého workshopu. Tieto workshopy, my ich robíme viacej, my ich robíme teda pre ten 3., 4. ročník. Máme ich teda v nejakom takom
zložení, že základy, ozobod aj mikrobity sa robievajú naraz, ale potom následne si môžu teda vybrať, že či chcú robiť ozobod hlavolami s mikrobit LED pásikom alebo ozobod pucle. Tam sa to troška pohybuje rozdielne sume. My tam máme 2 eurá ako základ. Je to z toho dôvodu, že ten papier ako spotrebiteľný materiál, že ho máme nastavený. Keby si dali napríklad workshop ozobod pucle a LED pásik mikrobit, tak vlastne neplatia nič. Alebo v rámci tohto ešte robievame, že ozobod pucle s umelou inteligenciou pre školy, alebo veľakrát siahnu aj po takej možnosti, že chcú buď programovanie ozobota alebo mikrobita, ale s vypaľovaním do dreva. My to aj veľakrát vidíme na tých deťoch, my si ich delíme na 2 skupiny, lebo s menšou skupinou sa lepšie pracuje a veľakrát, keď po tých 45 minútach sa prehodíme naspäť, a idú teda zo sobota napríklad na mikrobit, tak vidíme, že im už troška, že sú unavenejšie, že majú problém pracovať. Tak veľakrát, keď nám aj tak povie pani učiteľka, že chcela by niečo také ľahšie, aby si mohli oddychnúť, tak ponúkame práve to vypaľovanie do dreva, lebo to je naozaj oddychová, ale pritom sa stále niečo naučia. Ešte tam spomínam, čítam s mikrobitom, je to samostatný workshop, ktorý sme rozbehli na základe získania fondu alebo teda peňazí od nadácie Pontis alebo Telekom a je to vlastne vymyslený projekt na tom, aby sme teda prepojili to čítanie s mikrobitom. Museli si teda naprogramovať cez mikrobit počítadlo strán alebo počítadlo krokov alebo digitálna záložka. Tento workshop je troška rozdelený v tom, že majú vlastné návody vytlačené a na základe toho musia oni sami programovať. Tie iné workshopy máme robené tak, že my im prezentujeme na tabuli alebo na počítači, že čo majú robiť, že ich inštruujeme. Tu musia sami rozmýšľať. Musia sami teda aj čítať, takže si vlastne troška zlepšujú svoju čitateľskú gramotnosť. Musia teda rozmýšľať, predvídať nejaké kroky, ale teda aj programujú. Ale okrem toho si musia ešte ten napríklad krokomer aj dozdobiť, že oni si ho musia naozaj vyrobiť z kartónu, zistiť, ako ho tam upevniť, ako upevniť na nohu. Tento workshop tak trvá zvyčajne 2 hodiny, lebo je tam naozaj, deti chcú robiť aj všetky 3 veci naraz, nie iba jedno. Okrem toho pracujeme aj s umelou inteligenciou, snažíme sa hlavne deťom alebo študentom poskytnúť ten prvotný pohľad, že čo je to umelá inteligencia, prečo je dobrá. Nechceme skôr, aby ju vnímali ako hrozbu, ale ako nástroj. Nástroj, ktorý im pomôže. Robíme tam iba s nimi základné veci, robíme ten úvod, že čo je to zač, kde sa s ňou stretávame, prečo v poslednej dobe o nej toľko veľa hovoríme. Avšak upozorňujeme aj na samotnú bezpečnosť pri práci s umelou inteligenciou, na kritické myslenie, že musia rozmýšľať, čo im tie chatboty vyhodia, že či je to naozaj pravda, či by sa to mohlo stať. Zároveň aj pri tých obrázkoch my veľakrát dávame na schvál pokazané obrázky, aby vedeli identifikovať, čo je na tom obrázku pokazané, že prečo Pipi dlhá pančúcha má 3 ruky a nie 2 ruky. A toto isté vlastne robievame aj pre seniorov. Umelá inteligencia sa dá povedať, že je taká všeho, lebo tu robíme aj pre základný stupeň, kde si dávame avšak pozor na ich vekovú kategóriu, keďže oni by v pospranosti ešte nemali robiť s umelou inteligenciou. Potom aj so strednou školou alebo so strednými školami, so študentami pracujeme ohľadom umelej inteligencie. Oni majú troška teda tie workshopy rozsiahlejšie, avšak samotnú umelú inteligenciu učíme aj seniorov, alebo ich teda snažíme sa im urobiť spôsob, kde sa môžu spýtať tie otázky, kde môžu sa vyjadriť tie obavy o umelej inteligencie. Veľakrát práve to na počítačových kurzoch vyjadria a sú potom veľmi radi, keď sa venujeme tej tematike. Tam sa zameriame hlavne na tie základy, že aby nám nejako vygeneroval text, odpovedal na otázku, aby sme zhodnotili, či pravdivo alebo nepravdivo. Potom ešte vedľajšie generovanie obrázkov, aby sa troška pobavili, že to vie naozaj aj pekný obrázok vytvoriť. Dávame si ale pri senioroch veľký pozor práve na bezpečnosť, ochrane osobných údajov alebo aj rozpoznávanie dezinformácií. Je to vlastne prepojené s tým kritickým myslením, aby vedeli celkovo všetky skupiny vekové rozvíjať schopnosť analyzovať, hodnotiť tie informácie,
vedieť zúročiť vedomosti, že či to môže byť pravdivé alebo nepravdivé. A dávať si veľmi pozor, či už je to napríklad na deepfakey alebo podobne, aby vedeli rozlíšiť tieto veci. No a vlastne o tom bola moja aj prezentácia, že kde spájame práve tieto tri svety, programovanie, umelú inteligenciu a robotiku. Tieto tri workshopy alebo tieto tri odvetvia sú u nás také najobľúbenejšie aj najviac navštevovanejšie. Okrem umelej inteligencie práve to programovanie, tú robotiku ponúkame aj v tých smart laboch a okrem preškoly teda. No a my sme teda Krajská knižnica Ľudovita Štúra vo Zvolene a chceme byť teda tým miestom, kde sa stretávame, kde robíme tu komunitné zázemie, kde môžu prísť deti bez akých obáv a bez toho, aby ich teda vyjadrili a mohli sa vzdelávať aj naďalej. Veľakrát sa nám to práve že stane, že tie deti boli u nás na workshopoch zo školy, nešlo im to, báli sa, ale potom prídu v rámci Smart Labu a sú potešené a sú radi, že naozaj je to také super, ako to mohlo byť, že sa iba báli, že je to v poriadku. Ďakujem. My děkujeme za váš příspěvek a je vidět, že i vy máte velmi hlubokou spolupráci s těmi základními školami i středními a respektive i s prací se seniory. A je tedy opravdu zajímavé vidět, jak vlastně ty Smart Laby přispívají k tomu, že můžete pracovat s různými cílovými skupinami. Já tady mám ještě několik praktických dotazů v chatu, tak bych je teď v závěru přednášky ráda položila. Budou to možná dotazy na vás i na paní Sitášovou, případně i na Dávida. Jeden z nich je, zda jste používali také Osmo Play pro děti, nebo jestli ho plánujete někdy výhledově používat? Já jsem se dívala, to je vlastně takové zařízení, které pomocí tabletu a nějakých fyzických jako pomůcek, třeba kostek, umožňuje hrát hry pomocí rozšířené reality. Tak jestli je i něco takového máte ve svém fondu a zda něco takového používáte. Takže za mňa v Nitre, aby som povedala, nemáme. Centrum vedecko-technických informácií teda hovorilo také plány do budúcna, že by boli okuliárne a virtuálnu realitu. Možno potom, že by sme to teda vyskúšali, my budeme ale vďační za tie okuliare, že samotné vyskúšame, ale s týmto Osmo Play teda nemám skúsenosti a ani poriadne pravdu povediac neviem, že čo to je. Čiže to ma čaká potom v prípade, že by sa to používalo naštudovať. Dobře. Ja o tom počujem prvýkrát, ale pozrieme sa na to, možno to bude zaujímavé. Ako ďalšie doplnenie vybavenia. Mě přitom ještě teda napadá, co se týče toho vybavení Smart Labu, jak to probíhá? Je na každé knihovně, že si řekne, které vybavení, jaké třeba roboty nebo co všechno by chtěla používat a to si s vámi potom domluví. A nebo je nějaká třeba základní sada toho vybavení, které dostane každá ta spolupracující knihovna? Máme v podstate jeden balíček, jedna sada vybavenia pre všetkých 50 knižníc, lebo to by bolo dosť komplikované každú knižnicu riešiť individuálne. To by musela aj sa zmluva a všetko okolo toho riešiť individuálne. A aktuálne si robíme prieskum, že čo by knižnice chceli na budúci rok a podľa toho vyhodnotíme a budeme plánovať ďalšie nákupy. Čiže uvidíme, čo priniesie budúci rok, ale je to dosť náročné, aby sme tie nákupy keby robili individuálne. Uvidíme, Ale tie VR-ka, teda máme už predbežný plán, čo by sme doplňovali budúci rok, ale tak to ešte nebudem prezrádzať, lebo však viete, ak to je, veci nemusia nikdy výjsť, takže čo sa týka virtuálnej reality, to ešte tento rok bude určite. Takže tak. Dobře, necháme se překvapit. A je tady další otázka, jak jste propagovali Smart Laby, a
to se můžu zeptat, jak už centrálně tedy v rámci republiky, ale i vás kolegyň z knihoven. Jestli jste ten Smart Lab propagovali pouze v rámci knihovny a škol, anebo třeba i přes městský úřad, případně přes sociální sítě. Tak podělte se prosím o svoje zkušenosti. Môžem ja za Nitru, takže ja mám, prvé čo bolo, tak som si vytlačila zo stránky Smart Labov plagáty, dala som si to po celom skle, máme to v knižnici, dali sme to na pobočku, kolegyňa vytvorila na našej web stránke vo webovom sídle knižnice proste taký chliebik Smart Lab, čiže je to tam viditeľné, je to hneď na úvodnej stránke, vedia sa tam čitatelia preklikať, kliknú na to, hneď sa im prekliknú naše podujatia a potom druhé už teda oficiálna stránka Smart Labov, ktoré má CVTI. Takisto máme svoje sociálne siete, kolegyňa pravidelne tam dáva informácie o našich Smart Labov, o chystaných podujatiach, novinkách, všetko, čo pripravujeme, tvoríme plagáty na jednotlivé podujatia a takisto to dáva aj na Instagram. My máme veľmi dobrú spoluprácu s mestom Zvolen, takže my, keď máme nejaké takéto podujatia, práve mestom Zvolen nám aj zdieľa tieto naše príspevky, zverejňuje to na ich stránke. Potom ešte samozrejme aj CVTI nám vlastne zdieľa príspevky, keď dávame, že teda ten Smart Lab, takže to sa roztiahne, lebo veľakrát sa stalo, že prišli aj ku nám počas leta návštevníci z Košíc a zisťovali, že aké je tu podujatie, že či toto podujatie vedia, že majú teda knižníci v Košiciach, ale teda, že chceli by ho aj u nás zažiť, že to videli na stránke. Teda samozrejme okrem našich klasických, ako naša stránka webová a sociálne siete. A my ako CVTI sme pripravili loga, design manuál, marketingovú príručku, nejaké také frázy, ktoré môžu knižnice si osvojiť. Takže my sme ako robili taký marketingový balíček pre knižnice a čo sa týka z našej strany, tak samozrejme aj toto je jedna z foriem propagácie, čiže podujatia, konferencie, webináre. Píšeme články, chodíme propagovať na stánkoch, čiže je to rôzne. A to je asi tak všetko. Pomaličku sa to rozbieha, taktiež sociálne siete. Máme newsletter, teraz v septembri sme vytvorili Smart Lab newsletter, ktorý posielame knihovníkom a tam informujeme o aktuálnych veciach, aj o tom, čo robia knižnice, takže pomaličky sa to rozbieha, myslím, pekne. Jasně, ale máte teda i nějakou tu, dá se říct, propagační podporu i u vás v tom CVTI pro knihovny, takže na to nejsou úplně sami. Díky. A já bych tady položila už poslední otázku. Sylvie se ptá, jak se snažíte propojovat Smart Laby s půjčováním knih a máte vy ve svých knihovnách nějaké aktivity na motivy konkrétních knih? No ja môžem, tak v podstate kolegyňa aj pani Výbohová to pekne aj spomenula. My pri školeniach napríklad, keď školíme robotiku, tak vždycky vychádzame napríklad z Karla Čapka RUR, spomenieme aj 3 zákony robotiky. A napríklad aj v tomto projekte Smart vzdelávanie vždycky spomenieme aj nejaký výber kníh vhodných pre STEM a snažíme sa to vždycky prepájať. Aj keď, no toto je troška off topic, ale vždycky, keď hovoríme o robotike, tak aj spomenieme nejaké významné ženy v oblasti robotiky. A tu som inak nespomenul, Európska komisia vytvorila takýto STEM edukačný strategický plán, ale asi je to zrkadlovo otočené. A jedným z tých pilierov tohto plánu je práve aj získať viac žien v oblasti techniky a vedy. Čiže aj z toho sa snažíme vychádzať. A ja osobne sa snažím nájsť človeka, čo by sa venoval čisto len čitateľskej gramotnosti. Takže my z TDTI zatiaľ nemáme nejakú metodickú podporu, ako podporovať čítanie, ale snažíme sa o to teda získať nejakých ľudí. Takže to je možná další z cest, kam se budou Smart Laby v budoucnu rozvíjet. Ja si dovolím ešte, prepáčte, do toho vstúpiť. My teda podporujeme prepojenie aj s knihami. Ja som na toto čakala, na tú otázku. Ja som si dovolila, neviem, či to vidíte. Vidíme kusek? Áno. Čiže
keď robíme s Flotrom, tak ľudia sa pýtajú, že s čím to robíme, tak začíname v Inkscape, čiže to tu máme bežne dostupné, kniha z Inkscape. A mnohé deti, čo sa naučíme, alebo je kniha mikrobitový, samozrejme, máme mikrobit krok za krokom, nie je problém ju požičať, čiže takto podporujeme, že si požičajú knihu, potom si už sami študujú. Takisto máme aj k vypaľovanie do dreva. Sú tam rôzne takéto, sú tam obrázky, techniky. To máme tiež jednu z kníh a najnovšiu máme umenie pyrografie. Čiže je možné si vypožičať knihy k týmto vlastne podujatiam. Jedine, čo nemáme odzobot, pretože veľa materiálov som našla online a bohužiaľ iba v českom jazyku, v slovenskom teda skoro nič alebo minimálne. Takže ja používam tiež české materiály, je tam častokrát písané aj pokyny po česky. Deti s tým vôbec nemajú problém, dokonca sa tešia, že teraz môj ozobot ide ako šnek. Je to pre nich také pekné slovo. Vytváram si potom sama materiály, tam už dávam teda slovenčinu, ale teda veľa čerpáme aj z českého jazyka. Aha, tak to je zajímavé, to mě nenapadlo vlastně, že ty podklady budou především v češtině. Ano. Dobře, já moc děkuju za čas, který jste nám dneska věnovali, i za tu inspiraci, kterou přinášíte. A mám radost, že jsme mohli Smart Laby poznat takto do hloubky. Tak ještě jednou díky a přeji, ať se Smart Labům ve vašich knihovnách i celému projektu daří i nadále. Tak děkuju a mějte se hezky. Ďakujem, dovidenia. Díky. Nashledanou. A Pozdravujeme. těším se na viděnou za týden opět v odborném fóru. Hezký den.